Moje meno je Andrej Stančík. V tomto národnom projekte mám rolu vedúci odborný pracovník metodík. Mám teda na starosti, alebo dostal som na starosť tento projekt pripraviť z hľadiska procesov tak, aby sme zvládli splniť všetky úlohy, ktoré práve pre čiastkový projekt 1.2, to znamená výrobu digitálnych vzdelávacích objektov, aby sme to dokázali spraviť, aby sme ich spravili komfortne na vysokej úrovni a aby aj komunikácia s vami bola čo najjednoduchšia, najpríjemnejšia a proste aby ten projekt mal svoj drive, aby sa dostal do správneho cieľa, aby sme dokázali naplniť všetky úlohy, ktoré tam sú. Sme síce na začiatku toho projektu, veľa vecí už funguje, stále ale nie sme tak ďaleko, aby som mohol povedať, že všetko sa podarilo, všetko funguje úplne dokonale. Takže tieto stretnutia, ktoré prebiehajú, komunikácia, ktorá prebieha, vedie k tomu, aby sme sa zlepšovali, aby sme tie naše služby vám dokázali dodať čo najlepšie, v najvyššej kvalite a výstup, aby bol teda čo najzaujímavejší. Na začiatku by som vám rád porozprával alebo podiskutoval si s vami o časti, ktorá sa venuje koncepcii samotného digitálneho vzdelávacieho objektu. My sme sa snažili na stránkach čo najviac priblížiť alebo vysvetliť, ako sme nastavili koncepciu digitálneho vzdelávacieho objektu, ale myslím, že je tu tiež priestor na to, aby som to zopakoval a aby sme si to navzájom vyjasnili. Keď sme pripravovali projekt, vychádzali sme zo skúseností, ktoré či už na Slovensku alebo vo svete existujú a sú. Mnohí z vás sa možno už stretli s podobným projektom, a to je projekt digitálnej planety vedomostí, ktorý tiež obsahuje digitálne obsahy, ale je koncipovaný trocha inak. Je to troška staršia koncepcia, hovorí o celej vyučovacej hodine, prípadne o pokrytí nejakého väčšieho celku. Existujú aj ďalšie rôzne riešenia, ktoré buď zaberajú väčšiu časť alebo menšiu časť. No a podľa skúseností, ktoré s týmito projektami sú a podľa skúseností, ktorými sme si sami prešli, pretože všetci sme z praxe, čo sa týka digitálneho vzdelávania, tak ja som z komerčného sektora, kde som mal na starosti digitálne vzdelávanie naozaj už od roku 2004. Tak sme sa rozhodli, že digitálne vzdelávanie skúsime postaviť tak, aby bolo čo najviac modifikovateľné. Nie je totižto cieľom pripraviť materiál, ktorý vás bude nejakým spôsobom škatulkovať a nútiť vás do nejakých mantinelov využívať jeho možnosti. Našim cieľom je postaviť digitálny vzdelávací obsah tak, aby ste si ho mohli vy prispôsobiť sebe. Rozhodli sme sa preto spraviť digitálny vzdelávací obsah čo najmenší, aby ste mali čo najviac možností ho modifikovať, zostavovať presne podľa vašich potrieb. Je na vás, pretože vy vediete tú hodinu, vy ste tí, ktorí určujete, ako bude vyzerať vzdelávanie, akým spôsobom pristúpite ku svojim žiakom a vy určujete, koľko z tohoto obsahu chcete použiť na hodine, koľko chcete použiť mimo hodiny, či chcete vyskladať celú hodinu z digitálneho vzdelávacieho obsahu alebo použiť len jednu maličkú časť pre jednu konkrétnu situáciu v rámci hodiny. Zároveň máte možnosť, alebo zároveň dobre viete, že každá hodina je iná. Každá trieda je iná. Vy, ak vyučujete jeden konkrétny predmet, viete, že pokiaľ prídete do rôznych tried v rámci jedného ročníka, tak každá z tých tried je troška inakšia, každá z nich si vyžaduje trocha iný prístup. A pokiaľ chcete prejsť komfortne touto hodinou, potrebujete sa na každú z týchto tried, každý ten kolektív pripraviť trošička inakšie. A preto je našou snahou vyrobiť taký katalóg alebo takú databázu takýchto digitálnych vzdelávacích obsahov, aby ste tú možnosť mali. Takže ak prídete do triedy, ktorá je disciplinovaná, pekne funguje, máte možnosť jej dať k dispozícii zoznam, alebo môžete si vytvoriť kolekciu týchto digitálnych vzdelávacích objektov, ktorým umožňa samostatne pracovať a byť motivovaný tým, ako to funguje. Pokiaľ máte nedisciplinovanú triedu alebo triedu, ktorá sa ťažko motivuje, máte možnosť použiť objekty, ktoré sú viac motivačné ako analytické alebo explicitné, čiže máte možnosť si to vyskladať presne tak, ako v tej konkrétnej situácii budete potrebovať. Ak sa vrátim naspäť, vy sami ste tvorcami scenárov k týmto digitálnym vzdelávacím obsahom. Kto z vás nie je? Tak sa spýtam. Včera sme zistili, že skoro všetci, ktorí boli na stretnutí, boli, takže kto z vás ešte netvoril scenár? Dobre, takže vám skúsime potom porozprávať, ako na to. A tí, čo ste tvorili, viete, že možno sa vám vrátili výstupy z komisie, ktoré vás žiadali o to, že ten scenár je v poriadku, ale je moc komplexný a tak je dobré ho rozdeliť na viacero menších častí. Takže našou snahou je tie digitálne vzdelávacie obsahy urobiť naozaj čo najmenšie, aby ste mali čo najväčšiu vôľu a možnosti pri koncipovaní každej jednej hodiny, s ktorou chcete pracovať.
Tak, čo tam ešte mám? Hovoril som už o tom, že tieto digitálne vzdelávacie obsahy by mali byť zostaviteľné do kolekcií. Tie kolekcie môžu byť určené pre prácu na hodine, môžu byť určené pre prácu pred hodinou, čiže môžete si žiakom dať niečo ako podklady na prípravu. Môžu to byť domáce úlohy, v prípade podklady na to, aby mohli robiť svoje vlastné projekty, hlavne v tých vyšších ročníkov. Keďže pokrývame od ISCED jednotky po ISCED trojku, dokonca v ISCED jednotke sme mysleli aj na rodičov, na to, aby mohli teoreticky pomôcť s tým vzdelávaním, aby sa s deťmi mohli učiť. Tak toto je tiež práve v tom prvom stupni máme možnosť pracovať aj tak, aby sme mysleli aj na rodičov, aby vám vedeli pomôcť pri tom vzdelávaní. Dobre. Opakovateľný znamená, že je možné ho opakovať. Je možné ho opakovať dovtedy, dokým žiak sa nedostane k nejakému stavu, ktorý je pre nás žiaducí. Každý z tých digitálnych vzdelávacích objektov samozrejme musí mať nejaký pedagogický efekt na toho žiaka. Musí vám pomôcť dosiahnuť všeobecné vzdelávacie ciele, ktoré pre každý predmet alebo pre každú tému v rámci štátneho vzdelávacieho programu sú. A samozrejme na to prihliadame. Účinný adresný. Účinný, je to komplikovaná záležitosť, ako nastaviť niečo, aby bolo účinné, pokiaľ vy nemáte presný dosah na to, čo sa s tým bude diať, ale znova komisia má za úlohu pracovať tak, aby bolo možné čo najpresnejšie a čo najjasnejšie odhadnúť tú účinnosť na samotného žiaka. No a čo sa týka adresnosti, v tomto momente zatiaľ tá adresnosť je relatívne nízka, ale predpokladá sa vzhľadom k procesom, ktoré prebiehajú v rámci ministerstva. Odkazujem na projekt Digipedia, ktorý smeruje k tomu, aby vznikli globálne riešenia pre Learning Management System, to znamená nejaké riešenie alebo nástroje na riadenie vzdelávania a vzdelávacieho obsahu. Tak tieto digitálne vzdelávacie objekty môžu byť naozaj veľmi adresné a časom môžu byť viazané na konkrétneho žiaka. Mnoho z týchto digitálnych vzdelávacích objektov dávame do stavu diagnostickej fázy hodiny, kde máme kvízy, testy, sebahodnotenia, pomocou ktorých títo žiaci môžu sa navzájom hodnotiť alebo sami seba hodnotiť a tie výsledky môžu byť spracované. Pokiaľ ste zo školy, kde máte šikovných informatikov, možno už používate nejaký learning management systém, najbežnejšie Moodle, ktorý je open sourceový, čiže zadarmo. A všetky tieto digitálne vzdelávacie objekty, ktoré vznikajú, sú kompatibilné s týmto riešením. Oni sú úplne otvorené, tá koncepcia je úplne otvorená, čiže akýkoľvek vzdelávací alebo akýkoľvek systém na riadenie vzdelávania používate, máte možnosť ich do tohoto systému zapojiť. Takže tá adresnosť je tam v tom, že každý jeden žiak, ktorý do takéhoto systému vstúpi, pokiaľ máte na to nástroj, máte možnosť sledovať, čo s týmto obsahom žiak urobil, kam sa dostal a aký bol efekt pri jeho práci. Ako by malo DVOčko vyzerať na hodine? Digitálny vzdelávací objekt ako taký na hodine by mal byť podporou pre vás. To znamená, nemá byť to, čomu sa vy prispôsobujete, ale má to byť to, čo podporuje váš plán, ako vzdelávať. Pripravujete si svoje vzdelávacie plány, pripravujete si svoje hodiny, máte svoje metodiky, akým spôsobom pracovať s jednotlivými triedami, s jednotlivými žiakmi, v jednotlivých predmetoch a na jednotlivých stupňoch. A tieto nástroje, ktoré tu sú, alebo digitálny vzdelávací obsah vám má pomôcť. Budem sa asi opakovať v tom, že digitálny vzdelávací obsah je naozaj na to, aby ste si mohli prispôsobiť konkrétnej situácii, dokonca priamo na hodine, pokiaľ vznikne nejaká požiadavka, alebo ak sa dostanete v rámci nejakej diskusie k témam, ktoré sú nie priamo predmetov tej hodiny, ale sú presahové, či už v rámci ročníka, alebo je to príbuzná téma, je možné ich vyhľadať, pokiaľ máte prístup na internet. Mali by ste sa rýchlo dostať aj k obsahom, ktoré sa tejto témy týkajú a tým pádom je tá príprava samozrejme o mnoho jednoduchšia, rýchlejšia a naozaj okamžitá priamo v momente, keď vznikne potreba. O tom adresnom vzdelávaní už som hovoril, sme na začiatku celého procesu. My vieme, že to, čo teraz robíme, je začiatok alebo zárodok toho, čo tu možno bude o 10, o 15 rokov. Ono to nevyhnutne príde. Otázka, ako rýchlo, ako bolestne snažíme sa tento projekt má tú zvláštnosť, že je určený pre veľké množstvo učiteľov, je určený pre všetkých žiakov okrem Bratislavského samosprávneho kraja a má tú tendenciu naozaj zmeniť to povedomie.
Už len vzhľadom k tomu, že nie je diktovaný zhora, sú to vaše obsahy, ktoré vy sami tvoríte, vychádzajú z praxe, že nie je to nejakým spôsobom umelo postavené. Máme financie na to, aby sme zaplatili vám za to, že máte tieto svoje vlastné skúsenosti. A vďaka tomu dúfame, že tá zmena bude naozaj efektívna. No, časom sa ale naozaj dostaneme k tomu, že žiaci budú sledovaní cez nejaký vzdelávací systém. Dneska máte triedne knihy, časom to už bude naozaj viac elektronické a budú môcť pracovať z domu odkiaľkoľvek a ten výsledok bude zaznamenaný. No, majú za úlohu oživiť hodiny. Pri príprave tohto projektu sme komunikovali s učiteľmi a vieme, že je veľmi ťažké motivovať žiakov z učebníc, ktoré sú staré alebo ktoré obsahujú informácie, ktoré nie sú príliš aktuálne alebo nie sú príliš zaujímavé. Toto je spôsob, ako to trocha oživiť a spraviť troška živšie a zaujímavejšie. Vy si poznáte svojich žiakov, viete, na čo reagujú. A toto je spôsob, ako im dať tú možnosť dostať informáciu, dostať formu, ktorá je pre nich zaujímavá. Aj preto sme tú koncepciu postavili tak, že máme tým grafikov, ktorí sú profesionáli vo svojej oblasti. Na vás je pedagogická časť, námet, samotný scenár tohoto objektu a na týme tvorcov, či tých grafikov, je vytvoriť to čo najkrajšie, najlepšie, v najväčšej kvalite. Čo si myslím, že je celkom efektívna kombinácia a mala by mať naozaj pozitívny vplyv na to, aký výsledok bude, ako to príjmu žiaci. Digitálny vzdelávací obsah ale nie je robený len na samotnú hodinu. Postavili sme ho tak, že tá koncepcia je úplne otvorená. Na to, aby ste spustili tento digitálny vzdelávací obsah, vám stačí internetový prehliadač. Čiže ak máte pripojenie na internet, prípadne ak máte v škole pripojenie na internet a stiahnete si tento obsah lokálne do svojho zariadenia, môžete ho spustiť z čohokoľvek. Z klasického počítača, samozrejme, že je cieľený hlavne na digitálne tabule alebo na interaktívne tabule, ale dá sa spustiť z počítača, z tabletu, zo smartfónu, z čohokoľvek. Čiže žiaci majú možnosť pracovať kdekoľvek, kde majú pripojenie na internet, kde si môžu pustiť internet. Čo dneska žiaci už môžu asi viac, ako môžete vy, učitelia. Tým pádom je možné s ním pracovať kdekoľvek, nielen na hodine. Znamená to, že pri vašej príprave na hodinu, viem, ako vyzerá príprava učiteľa na hodinu. Hľadáte si na internete podklady, tlačíte si, kopírujete si, vytvárate vlastné prezentácie, vytvárate vlastné digitálne vzdelávacie objekty alebo papierové vzdelávacie objekty. A toto je spôsob, ktorý by vám mal pomôcť. Internet totiž to obsahuje skoro všetko, ale nikto vám negarantuje, že ten obsah je v poriadku, že je kvalitný, že sú tam ošetrené autorské práva. A našou ambíciou je vám dať k dispozícii veľkú databázu digitálneho vzdelávacieho obsahu, ktorý je bezpečný, ktorý je preverený, je kvalitný a spĺňa všetky požiadavky štátneho vzdelávacieho programu. Tým by sa vám malo zjednodušiť tá príprava na hodinu, keď vy na základe jednotlivých hesiel alebo prehľadávania v rámci prehľadávača si nájdete objekty, ktoré sú pre vás zaujímavé. Máte možnosť si vybrať objekty vzhľadom k predmetu, k téme, k typu, či to má byť video, či to má byť interaktívna časť a samozrejme aj k fázi hodiny. Či to je motivačná, či to je diagnostická, či to je aplikačná, akákoľvek z týchto častí, máte možnosť si veľmi ľahko teda vyhľadať obsahy, ktoré v tej databáze budú. Viem si predstaviť, že potom tá príprava bude omnoho jednoduchšia a rýchlejšia, teda aspoň dúfam. Samotní žiaci sa môžu pripravovať na hodiny. Viem, že to nie je to moc bežné, ale predsa len stáva sa, keď požiadate žiakov, aby si naštudovali niečo, aby sa pripravili na hodinu nejakým spôsobom. A toto je znova jeden zo spôsobov. Môžu si vyhľadať, nájsť a pripraviť sa na to, ako tá hodina bude prebiehať. Tu by som chcel povedať jednu vec. Jedna z dôležitých informácií, alebo jedna z veľmi dôležitých kritérií, ktoré sme si dali pri príprave tohto projektu, bolo vytvoriť naozaj adresné vzdelávanie. A teraz to skúsim vysvetliť, ako sme to mysleli. Slovensko je postavené na relatívne veľkých triedách. To znamená, že máte veľký počet žiakov. Väčšina z tých žiakov sa dostane do toho priemeru, s ktorým dokážete vypracovať.
Keď pripravujete hodinu, pripravujete sa hlavne na ten medián, na ten stred tých žiakov, ktorých treba naďalej posunúť, ale vždy vám tam vyskočí niekto, kto je nadpriemerne vnímavý alebo dokáže veľmi rýchlo vnímať tie informácie. Je potom ťažké venovať energiu tomu, aby ste nestratili jeho pozornosť. A takisto sa tam nájdú žiaci, ktorí sú troška pomalší. Tento prístup možnosti domáceho predštudovania umožňuje práve tým pomalším tú explicitnú časť, keď sa učí, alebo keď sa snaží pochopiť to učivo, možnosť opakovať dovtedy, dokým ho nepochopí svojim vlastným tempom. A na hodinu vám už príde, alebo dúfame, že príde aspoň trocha pripravený. A to, čo prebehne na hodine, už nebudete musieť čakať práve na tých, ktorí zdržujú zvyšok kolektívu, ale pomôže vám zvýšiť to tempo a trocha skomfortniť samotnú hodinu ako takú. Či sa to podarí, nevieme, ale dúfame, že dáme k tomu práve ten základ a práve ten priestor na to, aby takéto niečo mohlo prebehnúť. No a samozrejme domáce úlohy a projekty žiakov, hlavne v tých vyšších ročníkoch, predpokladám, že dostávajú úlohy na domáce práce, na domáce projekty, ktoré musia vytvoriť. Znova si vyhľadávajú tie dáta kdekoľvek. Toto je ale možnosť, ako ich nájsť zo overených a kvalitných zdrojov. Tým pádom ten ich výstup môže byť kvalitnejší, môže byť jednoduchší, môže byť bezpečnejší. A dúfame, že aj pre nich prínosnejší. Hlavne vtedy, keď si budú môcť niektoré veci overiť, nie len ich skopírovať z internetu a zostaviť ich do nejakej prezentácie. Vy ste tí, ktorí ste v praxi, vy ste tí, ktorí ste v školách, ktorí sedíte za tými tabulami, pred tabulami, za katedrami a vy komunikujete so žiakmi. Vy viete, čo na nich funguje, aké veci ich trápia, akým spôsobom, alebo čo im nejde do hlavy. Ktoré veci im naopak do hlavy idú až moc dobré a je zbytočné ich nejakým spôsobom memorovať. Vy viete, aké máte výsledky s nimi. A tieto skúsenosti sú práve to, čo v digitálnom vzdelávacom obsahu sa dá najlepšie zúžitkovať. A preto sa obraciame na celú obec učiteľskú. Máme tam čo najmenšie bariérové nároky. To znamená, že stačí nám, aby ste mali potvrdenie o tom, že ste aktívnym učiteľom od riaditeľa školy alebo vedenia školy. A to je všetko na to, aby ste mohli sa do tohoto projektu zapojiť. Takisto vás nikam nenútime chodiť. Naozaj stačí ten scenár cez internet vypísať a všetko ostatné je naozaj čo najjednoduchšie. Bohužiaľ musíte veľa posielať pošty, s tým sa nedá spraviť nič, ale naozaj chodiť nemusíte nikam. Čiže snažili sme sa aj tieto bariéry čo najviac znížiť. No ale ešte raz, našou snahou je to najlepšie, čo sa na Slovensku nachádza v rámci vzdelávania, získať a zdieľať s ostatnými. Každý z vás je v niečom naozaj výnimočný a dobrý a to najlepšie od vás chceme zobrať a ponúknuť celému zvyšku Slovenska a takýmto spôsobom to posunúť niekde úplne inde, ako to bolo doteraz. Čiže ten vzdelávací obsah naozaj môže sa posunúť do úplne iných rovín, do úplne iného konceptu. Takže toto je dôvod, prečo vás oslovujem a prečo od vás chceme tieto informácie. Okrem toho, že chceme vám zjednodušiť život, tak ale chceme aj vám aspoň trocha dať ten pocit zadosťučinenia, že to, čo máte v hlave, je naozaj použiteľné, pretože to sa používa celé Slovensko. Ten systém sa snažíme nastaviť tak, že bude vidno, ktorý objekt sa ako často používa, bude možné k nemu písať komentáre, bude možné k nemu aj ďalej komunikovať a spracovať. Čiže uvidíte, akú reakciu bude mať celá učiteľská obec na váš autorský počin, ktorý vytvoríte. Takže pre nás je dôležité zvýšiť to povedomie o tom, že vy sami máte možnosť pracovať, vy sami máte možnosť zmeniť to, akým spôsobom sa bude vzdelávať. Môžete porozumieť tomu, že o čom to digitálne vzdelávanie je, o čom bude za 10-15 rokov a dúfame, že sa troška zmení prístup k tomu, ako budú vznikať vzdelávacie materiály na Slovensku v budúcnosti. Nepreskočil som? Nie. Cieľom stavom projektu je dodať databázu bezpečných, kvalitných a použiteľných digitálnych vzdelávacích objektov. Presné číslo je 48 200 minimálne. Veľmi radi by sme ich spravili o mnoho viac. Uvidíme, kam sa dostaneme v rámci technických a prevádzkových možností, ale naozaj snahu je ich mať o mnoho viac. Pre vás to znamená, že budete mať k dispozícii veľkú, bohatú databázu, ktorá je viazaná k štátnemu vzdelávaciemu plánu, je bezpečná, použiteľná, všetky autorské práva vo vnútri sú vyriešené a vy ju môžete bez akéhokoľvek problému používať.
Chceme docieliť zmenu v príprave hodiny. Nechceme vás týrať po večeroch a po nociach, aby ste zháňali materiály kade tade, ale aby ste si našli také, aké potrebujete. Vystavali si hodinu veľmi rýchlo, veľmi efektívne a prípadne, aby ste mali k dispozícii možnosť doplniť to ešte o ďalší svoj vlastný obsah, ktorý už bude naozaj takým tým doplnením a zvýšením, zhodnotením toho, čo sa nachádza a už v tom existujúcom obsahu. No a posunúť celú učiteľskú obec v myslení a v prístupe ku vzdelávaniu cez digitálne médiá. Čo by malo nastať po projekte? Po projekte by malo nastať to, že vznikne otvorená koncepcia. Tie digitálne vzdelávacie objekty budú alebo sa vytvárajú v štandarde SCORM, ktorý je univerzálny, to znamená, každá škola ich môže použiť vo vlastnom vzdelávacom systéme alebo elektronickom vzdelávacom systéme. Bude možné použiť aj v koncepčných systémoch, ktoré dúfam niekedy na Slovensku vzniknú v rámci toho projektu Digipédie. A takisto je možné ich používať aj v rámci vašeho lokálneho použitia, to znamená, budú sa dať vložiť do PowerPointov, do akýchkoľvek prezentácií, môžete ich posielať, dajme tomu mailom, čímkoľvek. To znamená, nie je to viazané na žiadnu aplikačnú platformu, nič netreba sťahovať, stačí mať prehľadač a púšťať to tam, prípadne to dať naozaj do PowerPointu. Toto sú veci, ako sme to nastavili. K dispozícii teda to prostredie bude, pokiaľ sa podarí vyrokovať všetko tak, ako má, tak budete môcť po projekte vytvárať aj vlastný obsah, ktorý sa do tohto prostredia môže dostať. Môže sa tam dostávať aj z ďalších projektov, ktoré dúfame, že vzniknú po tomto projekte. Proste toho priestoru tam bude naozaj veľmi veľa a dúfame, že sa využije, že to nezakape. Tá infraštruktúra k tomuto prostrediu je znova otvorená. Predpokladáme, že v rámci dátového centra to bude umiestnené na SQL serveroch, kde nad celým prostredím bude len vyhľadávač na základe informácií, ktoré už teraz do tých scenárov dávate. Možno sa pýtate, že prečo je tam toľko štatistických informácií ku koncu. Pre akú fázu hodiny to je, aký typ objektu to je, aké trvanie toho scenára má byť na hodine. Tieto informácie sú práve na to, aby sa to ľahšie vyhľadávalo vašim kolegom. A tento spôsob je naozaj postavený na tom, že môžu vznikať aj nové scenáre, nové objekty, ktoré do tohto prostredia prídu. Takýmto spôsobom sa označkujú a automaticky hneď všetci ostatní učitelia budú môcť tento obsah používať. Na čo by sme boli veľmi radi, keby vznikla odhodlaná komunita aktívnych učiteľov, ktorí aj po projekte budú chcieť nejakým spôsobom zmeniť vzdelávanie na Slovensku k lepšiemu.